ráno. Komu dobré, komu nie. Kde si sa vyspal? Čo by? V kolibe sa lepšie spí, ako v izbe. Pravda, že lepšie. Počkaj! Kde si bol? V dedine. A čo ty máš čo robiť v noci v dedine? Čo si, kňaz, že ma spovedáš? Kde si bol? Čo ťa do toho? Ty! Ty! Andrej! Matúš! Chlapi, čo ste potratili rozum? Tvoje šťastie, že si mi brat. No to si myslím, že keď nejaký blb by mi povedal, že to bolo na hovno, tak mu dám takú napapulu, že sa posere.